Padne? Nepadne? Zlomí sa ten konár, nezlomí? Ako sa býva na dedine uprostred odláhlého vidieka Číny? To sú otázky, ktoré si kladiem. Konár sa nezlomil. Ale ja stále premýšľam nad životom na čínskej dedine a nad tým, v čom sa to tu líši od mojich pôvodných očakávaní. V Číne žijem od roku 2009, ale na čínskom vidieku iba necelé 2 roky. Po pár dní to bude po druhýkrát, čo oslávime čínsky nový rok na tomto magickom mieste. Čínsky nový rok na vidieku je neuveriteľný, veď o chvíľu vám to ukážem. Najprv sa však vráťme o mesiac späť. Na čínskej dedine sme totižto oslávili už aj dvoje Vianoce a tie posledné sme si aj trochu dokorenili Slovenskom. Dneska budeme robiť vianočnú kapustnicu. Ideme do jednej reštaurácie k našim známym kamarátom, ktorí nám spravili hovädzí vývar, pretože oni majú dobrého dodávateľa na hovädzie meso a od nich aj tak či tak kúpime hovädzie meso. Tak sme poprosili, nech nám rovno spravia aj hovädzí vývar. Vývička by nejak ušla, musím ju dobehnúť. Keď sme sa sem po prvýkrát predsťahovali, mysleli sme si, že tu dlho nevydržíme. Moja žena je Šanghajčanka. Život v 27 miliónovom meste je jediné, čo poznala dlhé roky. Ja som síce vyrastal na dedine, avšak slovenskej, a tá je trochu iná než tá čínska. A samozrejme, pred príchodom na dedinu som tiež prežil 10 rokov v Šanghaji. Takže na mestský život som si zvykol. Skrátka, dedina je pre nás iba dočasná zastávka. Život na čínskej dedine veru nie je praktický. Napríklad odpadové hospodárstvo tu moc nefunguje. Každý deň znášame odpad do hlavnej dediny. Obchod v našej dedine tiež nie je. V Šanghaji sme boli zvyknutí na donášku jedla, kuriérov, ktorí doručovali do 24 hodín, verejnú dopravu a mestské služby. To tu neexistuje. Nie je tu v porovnaní so Šanghajom ani dobré zdravotníctvo či školstvo. Lia si ide pre kačacie krky. Je obľúbená pochuťka, ktorú tu nás vždy kupuje. Druhá zastávka, vyzvihnúci paličky od kuriéra. Avšak ukázalo sa, že to k životu vlastne vôbec nepotrebujeme. OK, možno dobré zdravotníctvo by sa zišlo, ale na druhej strane, na dedine sme našli niečo, bez čoho si dnes už ťažko vieme predstaviť život, a popravde, naozaj sme nečakali, že to tu nájdeme, my sme to ani nehľadali. Tretia zastávka, hovädzí vývar, hovädzie mäsko. Ešte predtým si Liuška chce kúpiť mliečný čaj. Jej obľúbená dobrotka. A ja si kúpim asi pomarančový čus. Ja a Lia sme počas dospievania samozrejme mali kamarátov i vlastné partie ako každý iný, lenže potom prišiel život a tieto vzťahy nám nejak odvial. Posledných 10 rokov sme nemali takmer žiadnych kamarátov, s ktorými by sme sa teda pravidelne stretávali a zdieľali voľný čas. Nevadilo nám to, považovali sme to za normálne. Neprišli sme sem hľadať kamarátov ani komunitu. Toto je obchodík našich nových kamarátov. Predávajú tu voňavé olejíky, také tie liečivé. Ale hovorím vám to nie kvôli olejíkom, ale preto, lebo na čínskej dedine sme si predsa len našli komunitu. A to sme ju vôbec nehľadali. Po prvýkrát sme spoznali, aké je to žiť v dospelosti medzi kamarátmi. Je to prekvapivo veľmi fajn. Ľudia, čo ostali vo svojej vlastnej krajine či meste, to asi väčšinou vedia. Ale pre nás, čo sme odišli žiť do zahraničia, je to častokrát niečo nedosiahnuteľné. To je ničia kvala. Prichádzame k bráne toho historického centra a hneď za ním je reštaurácia našich známych. Je už nás čaká hovädzí vývar, takže ideme ho zobrať, aby sme si mohli spraviť dobrú kapustnicu z dobrú kapustnicu z poctivého vývaru. Haló, Janáš. Haló. I keď nad tým tak premýšľam, Lia je vlastne presný opak. Ona si našla komunitu, až keď svoje rodné mesto opustila. Takže asi sme proste v Šanghaji boli iba lenivé knedle a to ostatné sú iba výhovorky. Ako ľudia, ktorí vôbec nie sú lenivé knedle, sme si nechali uvariť hovädzí vývar u našich ďalších kamarátov. Majú totiž reštauráciu. Samozrejme, že sme si ho najprv chceli uvariť sami. Ale vždy si radi nájdeme dôvod prísť pozrieť kamarátov. Hlavne, ak nám to ušetrí varenie. Chcel som povedať, my varíme strašne radi. Napríklad práve som si uvaril čaj. Poviem vám, doniesť polievku v hrnci na motorke domov bol husársky kúsok. Ešte, že sme hrniec zalepili lepiacou páskou. Teraz už stačí len nakrájať klobášku a dať ju s kyslou kapustou
ktorá sa inak na čínskom videku tiež je, a hovedzím vývarom do hrnca. Polievka na motorke zatiaľ drží, lepiaca páska pomáha. A ešte jedného kuriéra vezmeme, to sú nejaké potraviny, takže preto ich berieme ako posledné a ide sa domov. Kapustnica vyzerá výborne. Veľa klobásky, hovädzie mäsko, len šunku sme nemali. Aj keď tá klobáska teda pustila hodne masti. Ale vyzerá to dobre. Ideme si akurát písať plány na rok 2024. Kúpili sme si taký kalendár na stenu. A tam si pekne naplánujeme termíny na celý rok. Nikdy sme sa z Lio nepovažovali za ľudí, čo by obľubovali tradície. Nepredpokladali by sme, že by sa to malo na dedine nejak zmeniť, ale to sa zmenilo. Prípravy na čínsky nový rok, ktoré sú teraz v plnom prúde, vo mne zobudzajú radosť, ktorú som zažíval kedysi ako dieťa na Vianoce. A okrem toho, na čínskej dedine sú tieto tradície oveľa pestrejšie než v takých čínskych mestách. Napríklad v posledné dni sa v každej dedine tu nakonajú svadby. Musím povedať, že ženy si to na čínskom vidieku nemajú ľahké. Svoju nevestu musia z jej domu do svojho domu preniesť na chrbte. Tohoto mladíka ešte čaká asi 5 kilometrov. Tak svadba je akorát nakoniec v našej dedine, takže kvôli tomu sú tu všetky cesty totálne upchaté. Nemôžem sa ani dostať domov. Prečo tu je doslova každý deň nejaká svadba teraz? No, prichádza rok draka. Veľa ľudí chce do tohto silného roku vojsť ako novomanželia. A veľa z nich zrejme aj plánuje počať potomstvo počas roku draka. Akorát som zohnal šoféra, ide preparkovať kamión, ktorý mi stojí v ceste. Drak je v čínskej kultúre považovaný za najdôležitejšie znamenie, preto je tento rok viac svadieb ako zvyčajne a budúci rok v roku draka bude viac detí ako zvyčajne. Možno konečne tá klesajúca pôrodnosť v Číne trošku poskočí, i keď je dosť možné, že na to je aj drak prikrátky. Veď o tom bude viacej v mojej pripravovanej knihe, ktorá vyjde už v júni. Môj kamarát, ktorý je tu na tejto dediny, ktorý so mnou nakrúcal aj celý ten televízny projekt, občas objavuje v mojich videách, a keď sme sem prišli do Šási, tak sme aj bývali u neho v hoteliku. Tak akurát ten hotelik, ktorý má prenajatý, už nerobí a prerobil si svoj vlastný dom na takýto veľký hotel a dneska má taký otvárací ceremoniál, kedy pozýva celú dedinu na hostinu, ktorá bude trvať celý deň, aby mu to prinieslo šťastie do toho ďalšieho biznisu. A nestihol to ešte úplne že dokončiť, ešte to stále také rozrobené, ale v podstate stavba je hotová, teraz ide zariadovať izby. Tak vám to tu trošku ukážem, že ako to tu vyzerá a ako vyzerajú slávnosti na dedine, keď sa postaví nový dom. Tu za mnou je aj taký oltár, kde sa vlastne pokladajú obety a dary pre tento dom, aby sa mu darilo a aby môj kamarát splatil tú hypotéku, ktorú na to má na toto postavenie. Pretože bude to hotelík, takže je to dosť veľká stavba. Nebolo to lacné postaviť. Ale krásne sú tu tie detaily, lebo táto dedina, tu sú vlastne množstvo ľudí, ktorí sa špecializuje na výrobu z dreva. A takže tie detaily drevené sú tu úplne nádherné a bude to tu krásne bývanie. Už sa teším, keď to bude celé hotové a vezme sa možno nejaký zájazd. Toto bude budúci výhľad z izieb. Výhľad ako na dedinu, tak aj na hory. Horu pokladov teda konkrétne. Toto bude kúpeľňa. A vlastne celý tento barák je z nepálenej hliny robený, čo je to na vidieť. A tie steny vlastne budú takto z izieb rovno nepalená hlina, rovno otvorené, aby to bolo vidieť, lebo tak tradične sa tu stavajú tieto domy. Aj tu na ten plot vlastne celé tieto toho domu je z tejto nepalenej tlačenej hliny. Ale v kúpeľni teda to je mať problém, pretože tu bude voda, tak aby to nenabohlo. Tak to
prikryl takýmto sklom, aby človek, keď sa sprchoval, tak to aj videl, tú nepalenú hlinu, ale zároveň, aby sa ten dom nerozpadol, aby nenavrhli tie steny. Bude to strašne pekné, zaujímavé. Už sa na to teším, keď to budeme mať hotové. A toto je jedna z izieb, čo tu bude. S výhľadom za mnou, ako vidíte. A ešte vám ukážem horné poschodie. Toto bude čitáreň a kancelária. Tu na za mnou, tuto je krb, tam bude vždy horeť ohník. A tu na budú zrejme nejaké pohovky, alebo také tie pieskové vrecia, na ktorých sa strašne pohodlne sedí. A poličky s knižkami. A tuto vzadu bude kancelársky stôl a tam sa bude dať pracovať. Po dvere. A toto budú izby na hornom poschodí s takýmito obrovskými oknami. Odkiaľ bude výhľad do dediny, to bude celé presklené a bude odtiaľ naozaj krásny výhľad. Okolo všetkých izieb taktiež bude takáto malá záhradka, kde budú stromy, ktoré časom vyrastú až na druhé poschodie a budú vlastne slúžiť ako taká klimatizácia, chladiť tie miestnosti a zároveň to bude strašne pekné, keď tu budú takéto stromčeky vysoké. Mám za sebou prehliadku domu, celý som si ho pozrel a teraz prichádza tá hlavná časť programu a to je hostina. Je tu množstvo stolíkov a na každom sú teda rovnaké jedlá a sú to naozaj vychýrené špeciality, samé meso, málo zeleninky, ale vyzerá to všetko veľmi dobre, takže ideme na to. Aj môj kamarát Táchoa sa snažil dokončiť svoju novú stavbu ešte pred príchodom nového roku, ale podarilo sa mu dokončiť iba hrubú stavbu. Nie všetko. Aj to stačí na to, aby zorganizoval susedskú slávnosť. A ja som jeho sused teraz už tiež. Postavenie domu, kúpa auta, svadba, to všetko sa v Číne volá siš. V preklade to znamená časná udalosť. A teda sa robia hostiny, púšťajú sa ohňostroje a veselí sa. Inak aj my sme mali jednu siš. Kúpili sme si naše prvé auto v živote. Je čínskej výroby a bude o ňom budúce video, tak dajte odber, nech ho nezmeškáte. Na čínsku dedinu sme prišli práve kvôli tomuto kamarátovi. On za to môže. On tu mal vtedy totižto jeden hotelík, podnajme, a tam sme bývali. Aj o tom mám videjko jedno staršie. Ten hotelík mu zavrela pandémia. Teraz skúša šťastie po tretíkrát. Prečo po tretíkrát? No už ten príbeh som zase rozpovedal v mojej prvej knihe, tam ho nájdete. A o Táchovi budem písať aj v druhej knihe, ktorá už je dopísaná a ako som hovoril, vyjde pravdepodobne začiatkom júna. V roku draka, ktorý o pár dní prichádza, s Liou oslávime naše 10. výročie svadby. Hoci sme už spolu naozaj dlho, jednu vec sme nikdy nedokázali pracovať spolu. Vždy to skončilo hádkou. Ale tu sa to nejak zmenilo. Fotíme líne biošperky. Trošku zápasíme s odrazmi svetla, ale nejak to zvládneme. Po prvýkrát môžeme spolupracovať bez toho, aby sme sa išli zožrať. Neviem, čím to je. Ale je to ďalšia vec, ktorú sme našli na dedine, aj keď sme ju vôbec nehľadali. Naozaj sme v tomto už hodili vidle do sena. Dnes točíme reklamy na knižky a na líne šperky. Trošku pracovný mod. Akorát čakám, až mi vyjde slnečko. Že by to bolo tým, že nás dedina naučila viac balancovať život s prácou? Možno to tak je. Na jednej strane naozaj poctivo pracujeme, Lia napríklad maluje svoje biošperky, o ktorých vám povieme o pár mesiacov, a ja zas nakrútam video a samozrejme píšem. Toto je miesto, kde píšem knihy. Teda konkrétne som dopísal už moju druhú knihu, akorát ju majú oponenti, ktorí k nej dávajú pripomienky, tie potom zapracujem. Mala by výjsť zhruba tak nejak v júni. A preto tu bolo aj tak dlhšie ticho na tomto YouTube kanále, lebo som len písal, každý deň som písal, ale je hotová, dopísaná. A plánujem sa vrátiť k týmto videjkám. A taktiež sa plánujem vrátiť aj trošku k špeciálnemu obsahu pre členov na mojom YouTube kanále. A chcem robiť také videjka spoza opony tvorby a najbližšie plánujem natočiť video napríklad o mojej kancelárii, kde vám ukážem, že čo tu mám, ako to tu vyzerá, ako to celé funguje. Ďalšie video potom chcem natočiť o mojej fototechnike, čím nakrúcam a prečo a ako to funguje. Ale mám naplánované aj napríklad video, ako píšem scenáre, ale potom sa chcem vrátiť aj k takým praktickým videám, že napríklad ako sa nakupuje v Číne a ako v rámci obchodu alebo nejaké
cestovateľské návody po Číne. Skrátka, chcem sa zase poriadne vrátiť k členstvám, pretože kým som mal televízny projekt a písal knihu a tak všetko, tak som všetko tak trošku zanedbával. V marci plánujem členstva reštartovať. Podrobnosti ešte budem doplňovať, pretože najprv ešte mám zo pár povinností, ktoré plánujem dorobiť a hlavne ešte mám pre vás pripravené to, je to nové video o našom čínskom aute, takže na to sa celkom teším. Skrátka tých pracovných povinností je furt stále nejak veľa. Tak tomu ho bolo aj v Šanghaji, tak tomu aj tu na čínskej dedine, ale je to predsa len v niečom iné, pretože čínska dedina nás niečo naučila. Ale čínska dedina nás naučila aj spomaliť a vychutnávať si spoločné chvíle. To nám v Šanghaji moc nešlo. Tu chodíme na prechádzky do lesa, hrávame spolu badminton, ten nám stále moc nejde, to sa ešte nestihlo na čínskej dedine zmeniť. A taktiež sa dokážeme hodiny rozprávať o našej budúcnosti, o ktorej sú teraz naše predstavy oveľa bližšie, než boli, kým sme žili v Šanghaji. Dá sa povedať, že život na dedine nám naozaj skalibroval naše očakávania od života a prispel k lepšej pohode. A pardon za to slovo skalibrovali, ja viem, že to cudzie slovo, skrátka máme sa tu lepšie. Čakali sme, že si na dedine oddychneme od mesta, ale takto veľký efekt sme popravde nečakali. Nie sme najlepší, ale ide nám to už. Sneží. Na zdravíčko. Sneží. Dva roky sme tu prvýkrát sneží a všetci nám hovorili, že tu ani nikdy nesneží. Dneska sneží a jaké je to pekné. Akorát je trochu zima. Že by boli bielý čínsky nový rok. Neviem, či to vydrží popravde. Lebo tu, jak vyjde slniečko, tak sa hneď oteplí. Slniečko je tu silné, ale aj tak je to zážitok, že tu sneží. Od života na dedine sme nemali veľké očakávania a aj tie očakávania, čo sme mali, boli rôzne. Dobré, aj zlé, niektoré sa naplnili, iné nie, ale všetky mali viac menej spoločné to, že sme si mysleli, že tu naozaj dlho nevydržíme. Vyzerá to tak, že sme sa mýlili. Z takto nádherného miesta sa odchádza ťažko. A náš pes ten nás rozhodne nepustí späť do Šanghaja. On tu má úplne nový život. Ale aj my sme tu získali pohodu, zdravší život a slobodu. A k tej slobode naposledy prispela aj kúpa nového autička. Ale o tom až na budúce, preto nezabudnite dať odber, nech to nezmeškáte. Čaká nás totiž jeden spoločný výlet. Už čoskoro. Čaute.